Chcete bývať v meste, ale mať veľa exteriérových aktivít rovno za dverami? Vo Zvolene to ide a vieme presne kde. Sekier je sídlisko, ktoré odjak živa patrilo k zelenším častiam Zvolena. Dominantou tohto sídliska je Môčovská priehrada, ktorá bola dokončená v roku 1957. Cez leto tu nie je dôvod cestovať za relaxom. Prechádzky okolo priehrady, chatová oblasť, športový areál Orlík s bazénmi alebo ekoma v Sekierskej doline s bowlingom a športovým zázemím. A to len pár minút od domova. Sekier ponúka pokojné bývanie, obklopené prírodou, no zároveň s plnou občianskou vybavenosťou, ako je škola, škôlka či obchody. Ideálne bývanie pre všetky vekové kategórie s výbornou dostupnosťou do centra Zvolena. Práve preto sú nehnuteľnosti na Sekieri vyhľadávané, najmä keď začína letná sezóna. Sekier si vyberajú hlavne mladé rodiny s deťmi, mladé páry alebo ľudia, ktorí hľadajú pokoj v prírode. Zvažujete kúpu alebo predaj bytu na Sekieri? Ozvite sa nám, radi vám ukážeme, čo táto lokalita ponúka a nájdeme presne, čo hľadáte.